alebo teda kvázi consent mode na webe, ako zistiť. Idem na svoj web, kde mám teraz aktuálne všade udelené, kde mám udelený consent mode. Myslím, že je to aj niekde tu. Denied. Ešte môžem raz refreshnúť. Denied. Existuje viacero spôsobov. Presne na tomto webe sa zobrazujú konkrétne dva spôsoby. Z toho hneď prvý má ešte aj alternatívu a je to vlastne zadanie kódu do konzoly prehliadača. Prvý nefungoval. Alternatíva síce funguje, ale nevidím, tu by som mal mať priamo napísaný ten consent, či bol denied alebo bol akceptovaný. Vidím, že toto nemám vôbec. Je to preto, že vidím, že to využíva WordPress a je tam plugin na konkrétne nastavenie cookies a celkovo consent módu. No, potom je tu druhý spôsob. Tu je ešte jeden skript, ktorý môžeme vyskúšať a ten by mal už fungovať. No, tento skript už funguje, lebo to je priamo skript šitý na ten WordPress plugin, o ktorom sme sa teraz bavili pred chvíľočkou. Vlastne zobrazuje ten Add Storage, Analytics Storage atď. A ukazuje, že sú granted, že to je správne. Teda zákazník udelil cez cookies listu svoj súhlas. No ale je tu každopádne ešte ďalší spôsob. Ten sa uvádza, že je 100% úspešnosť, tento bol len nejakých 60% úspešnosť, lebo vlastne keď nepoužívate tento plugin pre WordPress compliance, alebo nemáte vôbec WordPress, tak toto sa vám nehodí a tieto dva skripty nemusia úplne správne fungovať, nemusia to nájsť, lebo ten skript konkrétne hľadá v dataléri a hľadá tam výrazy typu consent a toto zobrazí vlastne celý datalér bez toho, aby to nejako sa snažilo to niečo vyhľadať, lebo môže tam byť rôzne pomenovanie ako consent mod alebo niečo podobné, teda myslím, opravte ma, ak to nie je pravda. No a tu je vlastne 100% spôsob, kedy sa zobrazuje daný request, ktorý ide na Google server s tým, že sú tam nejaké parametre a práve ten jeden parameter nám vie povedať o tom, že či boli granted alebo denied podľa toho, aký tam je zapísaný kód. Teda tu vidím na obrázku G111. G111 znamená, že je aktívny. Mal by nastať vlastne po odkliknutí cookies listy. Ak sme ho neodklikli ešte, prichádzame na web prvýkrát, tak vlastne mal by tam byť consent mode zamietnutý ako default state, ako nejaký prednadstavený, že pre všetkých nových zákazníkov, pre všetkých nových návštevníkov bude vlastne toto nastavené na 110. Ako náhle odkliknú v nejakej cookies lište, to je jedno v akej, že potvrdzujem alebo potvrdzujem všetky a podobne, alebo si pozaškrkáva jednotlivé nastavenia, tak podľa toho mu zobrazí kód G111 alebo G101. Ešte ma napadá, že tam asi môže byť aj alternatíva typu G110, ktorá bude tiež consent mode aktívna, lebo vlastne tie jednotky by mali určovať, že ktoré z tých troch alebo z tých parametrov sú ako kladné a ktoré sú naopak záporne určené. Takže myslím si, že toto je add functions ako pre funkčné cookie, pre marketingové. Nie som si istý, či to tak funguje, len si to myslím z nejakého princípu. Ale to je v podstate jedno. Podľa tohto kódu zistíme, ako sa nám cookies zmenili. Prípadne podľa tých skriptov vždycky si otvorím web v incognito móde. Napríklad zoberiem si tento Daniel Babčan, otvorím si ho v incognite. Úplne. Pozor na adblockery aktívne, alebo niečo to treba všetko vypnúť. A vlastne toto je default state. Ja keď si dám preskúmať, idem do network, hľadám GSC, skúsim ešte kliknúť niekde mimo, aby sa mi vlastne spustilo. No a nevidím tu nič.
Skúsim si refreshnúť web. Už to vidím, sorry. Mal som to zapnúť ešte predtým, jak som išiel na web, alebo vlastne to sa nedá. No, skúste vždycky refresh a ono to naskočí. No teraz vlastne mám všetky deaktívne, takže môj request, alebo tá moja požiadavka by mala obsahovať kód presne G100, lebo G100 podľa toho článku znamená, že consent mod je zamietnutý, čo je správne, a keď ja dám prijať všetko, mal by sa zmeniť, znovu si obnovím stránku, mal by sa zmeniť na iný kód a pozerám, že to je G111 a to podľa tohto článku podľa tohto článku 111 znamená, že consent mod je aktívny a teda cookies mi fungujú úplne že správne na webe. 100% úspešnosť, pokiaľ nájdete ten request, tak podľa toho kódu to vždycky sedí a hovorím, nemusíte to nájsť ani cez prvý kód, nemusíte to nájsť cez druhý kód, ten data layer je proste prázdny, aj keď myslím si, že keby ideme cez Google Tag Manager, debug a ideme do časti consentu, tak vidíme konkrétne tieto časti. Neviem, akým spôsobom to je, ale myslím si, že to proste nepušuje do toho data layeru hlavného, možno sa volá inak, neviem, ťažko povedať. Proste odhalí to až tento druhý skript a keď pozerám podľa toho kódu, tak zrejme, Google Tag Data proste hľadá v niečom asi, not found, OK. Niečo tu hľadá proste, neviem, to je jedno. No, takže takto môžeme zistiť buď cez takéto kódiky, ktoré niekde fungujú, niekde nie. Napríklad mám stránku objavenú zepa.sk. Tu napríklad tie kódy fungujú, znovu idem to preskúmať, ale idem do networku, ale idem do konzoly a vložím si tam daný kód, myslím, že tento bude fungovať. Sme na web zepa, hej, a tu to už vidím consent, default, add storage granted, analytics store granted, takže tu si ho viem nájsť hneď cez tento prvý spôsob, prípadne môžem použiť tú alternatívu, ako som hovoril, je to na celý data layer, takže tu vidím celý data layer, prípadne ten kód sa vám hodí, keď budete chcieť zobrať data layer úplne v surových dátach, tak niečo tam hľadať, nejakú hodnotu, ktorú tam musíme pušovať, alebo nastavujete Google Tag Manager, je úplne jedno. Máme tu v článku ešte krátke vysvetlenie, vlastne čo je to ten consent mod, aké sú tam parametre, aké sú ich hodnoty. Consent mod vlastne bude platný od 7. marca alebo od 6. marca vlastne, tak Google prestane odosielať dáta o nových užívateľov do reklamných analytických platform a takisto už nemôžeme použiť personalizované reklamy. Tá definícia sa môže ešte hodne meniť. Odporúčam samozrejme sledovať Google blogy a nejaký ten ich support k tomu. Ale minimálne už budete vedieť u zákazníka, alebo teda u vášho webu zistiť, aký je tam ten consent nastavený a nebude v tom jednoducho chaos.